Jozef, dajme im indiciu. Kto, komu, ako a koľko. Po východňarsky by indícia zniela kto, kemu, jak a kedo. Keď sa roztrhne, tak je zle. Alebo robí priehrady. Ale také menšie. A je to žena. Je to žena. Ó. Dobre. Dokonca sme na takej úrovni, že si týkame, mám tu čest. Áno. Mohli by sme ju teda vidieť aj na obrazovkách. A ju vydávame na obrazovkách. Je to moderátorka? Áno. Showbizového programu? Nie, showbizového nie. Ja už som nevládal ďalej hodať. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.